Začiatkom apríla prebehli v meste Poprad zápisy do prvých ročníkov. V týchto dňoch sa už školy pripravujú na zápis detí do materských škôl, ktoré sa uskutočnia prvé dva majové týždne. Do prvého ročníka bolo v meste Poprad zapísaných 619 predškolákov. V pôsobnosti mesta Poprad bolo zapísaných 548 detí. A vlastne ten rozdiel, to sú tri školy, ktoré sú mimo pôsobnosti mesta Poprad. V našej škole sme tohto roku mali úspech, zapísali sme 65 žiakov, čiže budeme mať 3 triedy do prvého ročníka, čo sme veľmi radi. 32 žiakov je z nášho obvodu, žiaľ, tí ostatní, čo chodia do materskej škôlky, sa zapísali do iných škôl. V základnej škole vo Veľkej budeme otvárať z toho roku iba jednu triedu. Mesto ponúklo rodičom možnosť zapísať svoje dieťa v budúcom školskom roku aj do prípravného ročníka. Na jarnej ideme teda definitívne otvárať triedu, hoci tam máme 8 detí, ale ak chceme vyjsť ústretí rodičom a možno zaviesť tradíciu, aby tí rodičia, keď uvidia tie výsledky, možno viacerí sa presvedčia o tom, že je to možno dobré riešenie. Z dôvodu odkladu sa do predškolských zariadení vráti 41 detí. O to menej vlastne budeme môcť zapísať na budúci školský rok do materských škôl. Termín zápisov do materských škôl sa tento rok posunul na začiatok mája. Zápisy prebiehajú do materských škôl od utorka 2. mája, vlastne 2 týždne sme dali také tie kmeňové, také tie nosné. Kým do školského zariadenia patrí dieťa podľa adresy trvalého bydliska, škôlku si môžu vybrať rodičia kdekoľvek. Máme ich tu 12, ktoré sú v pôsobnosti mesta Poprad, a okrem toho je aj 5 súkromných materských škôl, takže rodič má možnosť vybrať si naozaj z veľkého množstva. Materská škola je prioritne určená pre deti od 3 do 6 rokov. Podľa štatistík pôrodnosti by vlastne tento rok a budúci rok malo byť o 66 detí menej narodených v meste Poprad. Predpokladám, že budeme môcť prijať deti nižšieho veku, ako sme prijali toho roku. S umiestňovaním detí do materských škôl je však dlhodobo problém, nakoľko škôlky majú obmedzený počet miest. Naša materská škôlka má veľký úspech, máme tam veľmi šikovné pani učiteľky, je o ňu velikánsky záujem, máme plných 7 tried, problémy máme dokonca priestorové, čiže sa plánuje a projektuje sa, už projektová dokumentácia sa robí na prístavbu nových učebných priestorov pre materskú škôlku na západe. Ďakujeme mestskému zastupiteľstvu, poslancom, že nám schválili dosť peknú sumu na opravu, na prístavbu a prestavbu materskej školy, ale rodičia samozrejme sa môžu prihlásiť v tom termíne, ktorý je stanovený, pretože materská škola bude fungovať bez problémov ďalej. V prípade nejakej zmeny budeme rodičov informovať. K zápisu dieťaťa do materskej školy je potrebná písomná žiadosť zákonného zástupcu a potvrdenie o zdravotnom stave dieťaťa od všeobecného lekára.